Sobotný večer si v Seredi poriadne užili dvaja mladíci. Vzduchom lietali odpadkové koše. Celý incident natočila kamera mestskej polície. Podgurážení muži nakoniec skončili s pokutou. Niektorí ľudia naozaj nevedia, čo od dobroty. V Seredi sa začína rozmáhať hlavne v neskorých nočných hodinách nová forma zábavy. Mladí ľudia potúžení alkoholom rozhadzujú odpadkové koše po uliciach. Naposledy takýto čin zaznamenal kamerový systém mestskej polície v Seredi uplynulý víkend. Pred 12 hodinou operačný si všimol na kamerách, že na Cukvárskej ulici sa pohybuje partia mladíkov, z ktorých jeden zobral smetiak, vnútro smetiaku a položilo na stred cesty a následne utiekol. Za chvíľku potom hliadka dostihla a zistila, že sa jednalo o 19-ročného chlapca. Následne hliadka zistila aj od okolujúcich vodičov, že pred firmou pneumoservisu sa nachádza v strede cesty pneumatika a zistili sme, že to tiež urobil ten dotyčný chlapec. V tú istú noc na inom mieste sa situácia zopakovala opäť, no s iným obsadením. Tentokrát dostal pokutu vo výške 30 eur 26-ročný muž zo Serede. Odpadkový kôš odhodil priamo do stredu svetelnej križovatky, no to nebolo všetko. Po obliadke okolia zistila hliadka, že okrem tohoto iného smetného koša sú vysypané niekoľko ďalších, ktoré samozrejme museli dať do pôvodného stavu. V poslednej dobe sa to vyskytuje často, ale väčšinou sú tu tieto známe firmy, sa potužujú alkoholom a potom už nevedia, čo majú robiť.